Ahojte. Ahojte, zdraví vás Riko a Klaudia. Zdravím vás tým mojím pracovným účesom, totižto vás zdravíme zo štúdia La Familia de Sangre, kde momentálne zase nahrávame a dnes nám prišla veľmi pozitívna správa pre nás, že sa za 3 dní predalo 800 kusov nášho albumu Vermi, za čo vám veľmi pekne ďakujeme. A plus 200, čo sme posielali poštou, takže vás celá milujeme. 1000. Veľmi pekne ďakujeme, že nás podporujete, že sa vám naša hudba páči a máme pre vás také malé prekvapenie. Klaudia, povedz to ty. Tak presne kvôli tomu, že sa vám tá naša hudba páči, sme sa rozhodli pre vás také malé prekvapenie spraviť, a to, že na rok 2015 chystáme zase len nový album, na ktorý sme dnes nahrali 2 pesničky. Pevne dúfame a veríme, že sa vám to takisto bude páčiť. Tak, a že zostanete stále s nami a budete nám verní. Zostanete s nami a teraz taká malá ukážka z toho. Budem spievať ako posledný krát. Miluj, spievaj, rob, čo máš rád. Keď raz svetlo zaznie navždy, budeš mať, čo nemáš.